Takže ahojte všetci, vítam pri novom videu a v tomto videu som s babkou na prechádzke a ideme teraz takým kopcom. Hneď vám ho ukážem. Ja takým kopcom, zatiaľ sme takto prešli. Tam za zakrutou ešte. Tam má babka. A ideme. A potom tam vám potom niečo ukážem. Je tam veľmi pekný, čo to tam je, váh? Kanál nejaký. Ja taká, že váh. Kanál je umelo vytvorený. Aha. A tu sú nejakí ľudia na prechádzke. Tu sú nejakí ľudia na prechádzke. Ježiš, prečo sa to tak odráža? Tam je kanál, tam je ešte kúsok ľadu. A ideme. Ja som sa vždy tejto lávky bála, lebo ona sa strašne kolísala. A doteraz sa bojím. Pozrite sa, jak sa to odráža v tej vode. Ach jaj. Lebo ten kanál je strašne hlboký. To ani nechcem vedieť koľko. A minule sa vypúšťal, sa čistil alebo čo. Tam normálne spadnuté auta boli vidieť a tak. Radšej by som išla hentým, to je pre auta. Radšej by som išla hentým, jak týmto. To bude dlho trvať. O nie. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7 schodov tu je. Poďte sa, jak sa to kníše. To je puka. O nie, to sa kolíše. Keby ste to tak cítili. O nie, fuj. Som v strede a strašne sa to kolíše. Ja sa bojím. No hate, ale ja sa strašne bojím. Lebo tak 3-krát do roka som tu u babky a ja proste na to nechcem zvyknutá. Lebo v dedine také vôbec nič nemáme. Ja som strašne dosrata. Cikokšo. A tunak už sú aj také trošku polámané. Tunak, chápete? Tunak. A proste nič. Ja sa vám ozvem, keď budem na konci. Dobre, už som na konci a chcem vám ešte ukázať. Toto je kľúčik, zámok, ktorý som tam dala s babkou. Asi tak pred 3 rokmi a viac. Jediný tu dostal, aj 4-5 rokov, jediný tu dostal, tu je jeden jediný. A to je náš. Ako vidíte, žiadny tu není okrem tohoto. To už je taký zhrdavený trošku. Oh. My sme mali aj poznačený, neviem, či to tam aj vidieť tu na trošku. Ale už sú tam aj paučiny v ňom. Ideme sa trošku poskakať. Dobre, takže to bude zase, keď pôjdeme naspäť. A sa vám potom ozvem, keď pôjdeme naspäť. Alebo to bude keď tak part 2. Ideme teraz to. Auto ide. Nejde. Ja mám furt pocit, že som na tej lávke a že sa furt kolíšem. Aha, tu je ešte lat. To biele. Potom, keď budeme na kopci, to vypneme a urobím potom druhé, keď pôjdeme naspäť. Tam bude už to môžeš povedať. Ideme tancovať striptease. Palica. Aha, tu je taká pekná tyčka. Ale to ho dosť kýve.
Alebo tu je tyčka. A ideme s babkou k jej kamarátke a potom kde hore na kopci, pri tom železnomke tak, a čokovom, či aké to je, to vypnem a potom urobím part 2 a to bude asi cesta naspäť. Kopec, kopec, neznášam kopec, kopec, neznášam kopec. Tu je pekná tyčka. Obzerám tu tyčky. No, takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri parte 2 a to pôjdem domov. Takže part 2. Ahojte.